Obrovská sila vašej mysle je nedostatočne využívaná a nedocenená. Keď míňate veľa energie na to, aby ste si dali život dokopy, nevšimnete si, ako vám takáto energia škodí. Ak chcete vyživiť silu svojej mysle, zvýšte svoje vedomie zapojením sa do vnútorného pocitu. Venujte pozornosť svojim každodenným činnostiam. Všimli ste si, že vaša energia kolíše. Toto je začiatok vášho vnútorného pocitu. Keď idete hlbšie do vnímania, dokážete identifikovať súvisiace emócie pre každú energiu. Toto je vaše vnútorné ja, ktoré vytvára energiu. Keď reagujete na životné situácie, ste vlastníkom tohto procesu a môžete zmeniť, akú energiu vytvoríte. Vezmite si teda späť túto vnútornú silu. Byť svojim skutočným ja si vyžaduje mať pre seba vnútorný priestor. Tlak a očakávania sú príklady odklonu od tohto vnútorného priestoru. Zhlboka sa nadýchnite za každým, keď sa objaví nepríjemnosť. Všimnite si, že relaxácia vás môže upokojiť, aby ste si uvedomili, čo spúšťa vašu reakciu. Keď to zvládnete, môžete sa zbaviť nepríjemných pocitov. Pamätajte, že dobrá energia môže byť vytvorená vami. Kým sa vaša nepriaznivá energia uvoľní. Ak používate rituálne nástroje, sú dočasné na zmiernenie vašej nepriaznivej energie a nemôžu zastaviť energiu, ktorú ste vytvorili. Kvôli ťažkostiam alebo nešťastnej udalosti ste sa usilovne snažili predvídať svoj zajtrajšok. V priebehu sa stávate rezervovaným, zatrpknutým alebo zlomyselným. S touto atmosférou sa vaše prostredie stane ako vy. Nepochopili ste, čo je dobrá energia, aby ste zvrátili nepríjemnosti. Aby ste v tom boli proaktívni, musíte začať v sebe. Čo môžete urobiť? Aby ste zmenili svoju negativitu, napríklad úsudok a odpor, voči určitým životným stretnutiam. Buďte varovaní, že sa nemôžete sústrediť len na pozitivitu bez toho, aby ste najprv neuvoľnili negativitu. Inak potláčanie či ignorovanie negativity jedného dňa prepukne, možno ste to už zažili. Temný mrak sa o vás nezaujíma a napriek tomu je ním zaujatá vaša myšlienka. To je množstvo neporiadku, ktorý spôsobuje, že nedokážete spracovať realitu v tej najúprimnejšej a najpravdivejšej forme. Často si preto zámer nesprávne vysvetlíte. Môžete si myslieť, že ste analytickí. Ale toto je len kúsok vašej roztrieštenej duše. Keď akceptujete, že vaša emocionálna stránka je zapojená do každého vášho myšlienkového procesu, môžete sa otvoriť viac možnostiam a mať iné vnímanie. Keď príjmete svoj súčasný, nie ste to pravé ja, chcete sa ďalej skúmať. Hoci sa vyjadrujete normálne, zamaskovali ste hlboký pocit, že to otvorene nepriznáte alebo si to neuvedomujete. V určitých situáciách vaša reakcia vypláva na povrch tento hlboký pocit striedavo. Toto nie je dobrá interakcia ani zdravý životný štýl. Tento hlboký pocit pochádza z emocionálnej rany. Ako je nespravodlivosť, zrada a smútok. Ak túžite po uzdravení, vaša minulosť sa musí vrátiť, aby ste sa odvážne vyliečili. Ak netúžite po uzdravení, musíte si úprimne položiť otázku. Oplatí sa niesť toto bremeno a dokonca traumu? Je skutočné šťastie to, po čom túžim?